Okrem toho, že v novej season dostávame malo XP za questy, Epic Games zničil hlavný zdroj XP o 50%. Dneska vám ukážem, ako získať cez 500 000 XP do pár minút. Dnes si totiž ukážeme 20 tipov a trikov vo Fortnite, ktoré vám prinesú menšiu výhodu. Začneme hneď so 100% trikom. Od nového updateu Fortnite pridal vrany, z ktorých môže spadnúť dosť dobrý loot. Bohužiaľ tieto vrany sú dosť ťažké nájsť. Ukážem vám preto, kde sa tieto vrany spavnujú každú hru. Poberieme sa do lokácie blízko sludcvam a začneme zabíjať vrany. Zistili sme, že sa na tomto mieste spavnujú všetky vrany a následne lietajú ďalej a ďalej. Za 2 minúty sme získali poriadny fialový a zlatý loot. Je to dosť dobrý začiatok hry, čo myslíš? Ak ste si mysleli, že toto je dosť OP, počkaj, až si vypočuješ o Shadow Drop Ticku. Pred pár seasonami sme mali v hre Silver Surfer Board. Táto vychytávka nám umožňovala dropovať zo vzduchu bez toho, aby sme si ubrali HPčka. Teraz ak si vezmete Shadow Drop a necháte sa odpaliť Riftboard, pozeraj, kam až doletíš. Neberie to žiadny full damage a je to krásny spôsob, ako niekomu skočiť do boxu. Čo je pre vás ale dôležitejšie, je nová tímová vychytávka menom Slipstream Escape. Ak sa totiž vaša skvada spoluhráčov dostane do situácie, kedy po vás často strieľajú, tento trik vám pomôže dosť escape. Ak sa totiž dostanete do turbíny a držíte niekoho na chrbte, jednoducho zober, skoč do nej a uteč pred ostatnými hráčmi. Boxni sa a ožiju ho. Kedy sa táto rotácia hodí. Aspoň už vieš, že slipstreamy sú tam kedykoľvek pre teba. Ale niečo, čo všetkých zaujíma, je ako rýchlo získať XP v novej season. Je to skoro tradícia, že sa snažíme nájsť najnovší a najlepší spôsob, ako si zarobiť XPčka. V tejto season by to mal byť impostor mod, ale XP boli znížené o polovičku. Čo je ten najlepší spôsob? Robili sme pár testov a môžeme sa aj pozrieť do kreatívu. Za 75 minút dostaneme 125 000. Ďalej by sme urobili všetky tie punch karty a podobne, ale je to len ďalších 100 000. Ak máte oba úlohy hotové, bohužiaľ stále najlepší spôsob je grindiť impostor mod. Stále vám to dá najviac XP zo všetkých modov. Ďalej tu máme dôležitú otázku. Môžete niekoho zabiť railgunom cez nový typ stien? Vyzerá to, že slipstreamy nie sú jediné, čo je OP v novej season. Armored steny majú doslova 2500 HP. Za tú dobu, než sa k vám niekto dostane, stihnete oživiť pokojne aj celé trio. Museli sme to preto na vlastnej skoži vyskúšať. Toto sú teda tie nové múry. Majú 2500 HP. Skúsime, či dokážeme prestrieť railgunov cez stenu. A uvidíme, či to ide, alebo či je to dosť OP. Máme vo vnútri našeho parťáka. Pozrieme sa na to. A vyzerá, že to funguje. Railguna dokáže streliť cez tieto steny až doslova nesmrteľné rany. Čudujem sa, že nikto nehovorí o tom, ako je táto zbraň OP. Dokáže toho toľko, že len čakám, kým ju nenerfnú. Nové symbiotické mythic itemy sú tiež dosť OP. Zároveň je dosť ťažké ich používať. Ukážem vám preto pár trikov, ako sa s nimi zlepšiť. Najotravnejšia vec na tomto iteme je to, že vás môže pritiahnuť úplne ktokoľvek bez žiadneho varovania. Pokojne si chodíte po mape a z ničoho nič ste o 100 metrov vedľa. Ani nehovorím o tom, ako veľmi som sa raz zľakol. Ale zistilo sa, že k tomuto pritiahnutiu existuje jeden trik. Ak vás niekto chňapne, urobte toto. Áno, ako si môžete všimnúť, načaržovaná pumpa vás ochráni. Ale čo keď vy ste ten, čo priťahujete? Stačí, keď budete mať všetkých svojich spoluhráčov pri sebe a synchronizujete si hit a zabijete ho. Takže teraz už viete, že je dosť nebezpečné si len tak niekoho priťahovať. Máme tu aj pár rád na Shadow Pacing item. Už je to nejaký ten piatok, čo je tento item pridaný do hry. Ukážem vám triky, ktoré vás s týmto itemom môžu dosť zlepšiť. Vďaka tejto Shadow Bombe môžete niekomu skočiť do boxu a váš protihráč má nulovú šancu zareagovať. S týmto itemom môžete pritiahnuť dokonca aj cez nové hrubé steny. Tento item je dosť OP. A to nehovorím o tom, že ako sa v skutočnosti správa Shadow Facing. Je to jeden z najagresívnejších itemov momentálne v hre. Keď už sme pri tých armored stenách, poďme si povedať pár trikov a tajných vychytávok o nich. Prvý hlavný trik je využiť všetky steny. Toto vám umožní dohilovať si nejaké to HP vďaka campfireu alebo si popnúť medkit. A váš nepriateľ ani s miniganom nemá najmenšiu šancu sa k vám dobiť. Teda, pokiaľ nemá Shadow Cube a neglične sa k vám. Ďalšia skvelá vychytávka je to, že môžete boxnúť nepriateľa a následne ho zabiť. Ľudia to už urobili toľkokrát a mali potom ľahkú výhru. Ak sa vám ale dosť často stáva, že získavate šedý alebo zelený loot, vypočujte si moje loot cestičky, ktoré vám zaručia poriadneho spasa alebo skara. Prvá cesta sa odohrá v opustenej IO base, blízko Moisty. Zistíte, že sa tu nenachádza žiadny IO guard, ale aj tak sú tu IO čestky. Na jednom mieste môžete nájsť celkom až 3 IO čestky, 2 normálne čestky, vending machine a launchpad. Následne sa môžete vrhnúť do blízkej lokácie a naťažiť tam poriadny počet dreva alebo kameňa. Je to fakt ľahké. Môžete si ale povedať, že sa vám táto cestička nepáči, tak pre vás vám ešte
ešte jedno riešenie. Je to ešte jedna lokácia, ktorá opäť začína v opustenej ich lokácii. Je tu opäť 5, takže pokojne môžete padnúť k najbližšiemu crash siteu a naťažiť si 1000 kameňa. Nie je to až tak OP ako nový trik na žraloka, ale aj napriek tomu, že sa žraloky vrátili do hry, hráči im nedávajú toľko pozornosti. Väčšinou sa len váľajú vo vode a starajú sa o svoje. Čo ale nikto nevie je to, že vám žralok môže dať až cez 10 itemov. Zlatý alebo fialový skár, alebo napríklad charge pumpu. Čo ale určite nikto nevedel je to, že môžete na žralokovi jazdiť. Žraloky sa totiž pohybujú rovnakou rýchlosťou ako auta. Jediný rozdiel je v tom, že nepotrebuješ žiadny benzín. Sice nebudeš potrebovať jazdiť na žralokovi každú jednu hru, ale ak ti nevíde zóna, tak podľa mňa je to super skvelý spôsob, ako sa dopraviť na iné miesto. Žraloky nie sú jediné, čo prišlo späť do hry. Objavila sa nám v hre aj charge shotguna. Určite si pamätáte, ako vtedy charge pumpy boli neskutočne OP vďaka jednému skvelému lifehacku. Tejto season stačí boxnúť, urobiť dvere na všetkých stenách a urobiť toto. Ľahké ako facka free kill. Tento trik už nikto nečaká. Krásna možnosť na to dať niekomu headshot. Ďalší určite OP trik je tajné vchádzanie do Sideways Anomaly. V predchádzajúcom videu sme sa bavili o tom, ako je otrávne, keď sa niekto potichu vkradne do Sideways a zabije vás. Keďže sa v tomto móde nestáva, tak vám jednoducho stačí tomuto triku dobrý aim. Nesmiete byť ale ten, kto sa nechá chytiť, ale ten, kto niekoho chytí. Schválne sledujte, ako doslova sa tomu ani nedá ubrániť. Ako posledný tip, tu pre vás máme najlepšie pohybovanie v Season 8. Stačí, keď sa vystávate hore, položíte launchpad a ako na neho skočíte, popnete si hedou fišku. Vyskočíte hore a vo vzduchu budete mieriť do oblakov a spamovať pravé tlačítko. Toto vás dostane do neskutočnej výšky a určite zaistíte nejaký ten win. Vďaka jednému launchpadu som sa dostal cez 1000 metrov ďaleko. Je to neskutočné. Za mňa najlepšie využitý launchpad. Takto sa správne pohybuje v novej season. Takže toto boli za mňa všetky tipy a triky, ktoré sa vám mohol ukázať v novej season a zabezpečiť nejaký ten kill alebo win. Som neskutočne rád, že ste toto videjko dopozreli až do konca, pretože to pre mňa neskutočne záleží a dúfam, že ste si stihli zobrať kód, pretože mám v pláne kódy dávať na koniec alebo v priebehu každého jedného videjka. To znamená, v prípade, že by sa ti dneska nepodarilo niečo chytiť, tak určite by sa ti to mohlo podariť chytiť v ďalšom videjku. Nezabudni, že V-Bucks kódy sa aktivujú inde než klasické kódy. To znamená, klasické kódy použiješ na fortnite.com redeem, ale V-Bucks kódy má rovno pod tým na V-Bucks Activate. To je jediný rozdiel, ktorý som videl, že veľa ľudí v minulom videjku nepochopilo. V prípade, že by ste chceli podporiť originál tvorcov tohto videjka, volajú sa Top 5 Gaming a je to prvý odkaz v popisku. Tieto videá mám hlavne na starosti dabovať, čiže určite čeknite chalanov, ktorí si dali prácu z pôvodné videjko pripraviť. Rovnako tak, keby ste ma chceli podporiť, mám svoj vlastný obchod menom kokos.vtf, kde predáme jedné z najlepších miky na seba, čiže určite zabehni a nejaké si pozri. A toto už je fakt všetko, želám ti krásny zvyšok dňa, maj sa krásne, ahoj.